posaď sa do stredu svojej podložky, obyčajný turecký set, dlane na kolená smerom hore, vystretý chrbát, zavreté oči, plynulý dých. Len si venuj jedno veľké ďakujem za to, že sa ideš opäť postarať o seba, o svoje zdravie, o svoju psychiku. Vytiahni ruky hore, zo strán až okolo svojich uší a s výdychom naspäť rovnakou cestou len končeky prstov do podložky. Nádych opäť hore. S výdychom vrátim ruky opäť k zemi. Pôjdem ešte párkrát. Vlastné tempo, vlastný dých. Nikam sa neponáhľam. Dneska si číslo 1 práve ty. Položím ruky na svoje kolená, s nádychom pretlačím hrudník až do zeme, s výdychom zagulatím chrbát, lopatky čo najviac do strán. Opäť nádych, hrudník až k zemi, s výdychom zagulatím chrbticu. Poďme ešte párkrát tam, aj späť. Potiahnem jednu aj druhú ruku dopredu, položím čelo do podložky. Ak náhodou čelo do zeme nejde, zostanem kľudne visieť niekoľko centimetrov nad zemou. Ak turecký set, takto v predklone je náročný, vystri nohy pred seba. Ruky sú voľne položené na podložke, uvoľnená tvár. S nádychom zdvíham svoje telo opäť. Vyťahujem ruky okolo svojich uší, tentokrát sa chytím okolo svojich lakťov a len sa ponaťahujem z pravej a ľavej strany. Sedacie kosti, sedacie svaly sú stále v zemi, len najmä naťahujem línie svojho tela. Nádych ruky hore, s výdychom ľavá ruka do podložky, pravá ruka zostane okolí svojho ucha. Naťahujem celý trup od bedrovej kosti až po končeky prstov. Urobím 3 veľké krúžky svojou pravou vrchnou rukou. A ešte posledný. Pravá ruka do zeme, cez hrudník sa vytiahne až smerom hore do neba. Pozriem sa za ňou. Chvíľku podržím pozíciu. Dýcham. Nádych prejdem do stredu a s výdychom to isté druhá strana. 3 veľké krúžky, ľavá ruka. 1, 2, posledný, 3. Opäť ľavá ruka len k zemi, cez hrudník jemná rotácia a ruku pošlem až smerom hore do neba. Pozriem sa za ňou. Chvíľku zotrvám v pozícii. Prejdem do stredu, dlane položím za seba, otvorím hrudník, hlava nejde do prudkého záklonu, len sa pozriem smerom hore do stropu. Pretlačím pánvu smerom hore do neba, kolená do podložky, ak je to možné. Dýcham do hrudníka. Položím pánvu do zeme. Zatvorím kolená smerom k sebe. Zabalím sa do takého veľkého vajíčka, čelo položím na kolená. Nádych, pohľad pred seba, jemne vystriem chrbát. S výdychom ho opäť zagulatím, hlavu položím na kolená. Nádych, opäť len pohľad pred seba, hlava v predĺžení. Výdych, zagulatím. Ruky zostávajú na svojom mieste a potom pomaly na nohy vystriem, flexnem chodidlá, dlane otočím smerom hore a prejdem do hlbokého predklonu. Hlava sa vôbec nemusí položiť až na kolená. Dôležitejšie je uvoľnená tvár, uvoľnený chrbát. Ramená nechávam stekať smerom dole. Otočím dlane do podložky, ľavá ruka prejde k pravej nohe a pravá ruka cez hrudník sa vytiahne smerom hore do neba. Opäť sa pozriem za ňou. Vymením strany. Pravá ruka na maličkovú hranu ľavej nohy a ľavá ruka cez hrudník až úplne hore do neba. Vymením ešte raz. Tentokrát však ruky zostávajú na svojich chodidlách.
S nádychom, stavec po stavci, sa zdvíham do rovného trupu. Prejdem na všetky 4, kolená do zeme, priehlavky do zeme. Pozícia mačky. Pozriem pred seba s nádychom, otvorím hrudník a s výdychom zagulatím chrbát a pozriem až na svoj pupok. S nádychom hlava je len v predĺžení chrbátu. Nepozerám sa až hore. A s výdychom zagulatím a zatiahnem brucho čo najviac do svojej chrbtice. Lakte môžu byť jemnúčko pokrčené, snažím sa mať pánvu fixovanú, veľmi s ňou nepohybujem zo strany na stranu. Kolená sú na šírku vašich bedrových kostí. Zastabilizujem pozíciu, nechávam zadok nad svojimi kolenami, ruky posuniem dopredu, čelo uložím do podložky, otvorím hrudník smerom dole do zeme. Pozícia šteniaťa. Dýcham. Jemná tenzia v okolí ramien, otvorenie hrudníka, otvorenie vrchnej časti svojho chrbátu. Vrátim sa naspäť dlaňami pod svoje ramená a prejdem na predlaktie. Vytiahnem pravú nohu za seba, postavím ju na špičku do podložky a len zatlačím čo najviac do päty a budem sa vrácať späť. A opäť len do päty. S nádychom pustím a s výdychom jemne zatlačím. Zatiahnutý brušný sval, pozerám sa do podložky, chrbát nechávam relatívne rovný. Dýcham. Pomaly vrátim pravú nohu naspäť ako bola, vymením len ľavú stranu. Ľavá noha do vzduchu, položí ľavú špičku do podložky, ten istý pohyb, s nádychom jemné uvoľnenie a s výdychom zatlačím do ľavej päty. Chcela by som mu položiť až do zeme. Opäť aktívny brušný sval, pozerám sa len do zeme. Balón nevytláčam ani doľava, ani doprava. Na chvíľku zatlačím dozadu pätu čo najviac ako len môžem. Popustím a opäť sa vrátim do pozície balásana do dieťaťa. Čelo do podložky, ruky vedľa tela, dlane smerom hore. Nádych, stavec po stavci, zdvíham svoj trup. Prechádzam do hlbokého predklonu. Stavec po stavci, s nádychom vyťahujem smerom hore, ruky až okolo svojich uší. S výdychom len ruky vedľa seba. Prejdem do stredu svojej podložky a s najbližším nádychom vytiahnem ruky okolo svojich uší a s výdychom hlboký predklon. Nohy môžem roztiahnuť ešte trochu viac do strán a budem krčiť raz jedno a raz druhé koleno. Ruky na zemi sa budú presúvať vždy k tomu kolenu, ktoré je pokrčené. Chrbát je uvoľnený, môže byť hlava úplne uvoľnená. Môžeš sa pozerať pod seba alebo až za seba, za svoje nohy. Plné chodidlá v podložke, používam aj päty, aj špičky. Zotrvám na chvíľku v strede, len hlboký predklon. Ruky dám za chrbát, prepletiem prsty a pomaly sa snažím takto prepletené ruky položiť až do zeme, okolo svojej hlavy. Vrátim ruky naspäť k panve, do podložky a len pravú ruku vytiahnem cez hrudník až smerom hore do stropu. Nohy zostávajú fixované, takisto panva sa nepohybuje a budem len vymieňať strany. Práva ruka do zeme a ľavá ruka pôjde cez hrudník až smerom hore. Ak je to náročné pre krčnú chrbticu, opäť sa len pozerám jemne do strany. Ak som OK, môžem pozrieť až na palec svojej vrchnej ruky. Ak potrebuješ kedykoľvek jemne pokrč kolená, môžeš nohy nechať pokrčené, aby sa veľmi nestrečovali, ak je to veľmi bolestivé na zadnú stranu tvojich nôh. Priblížim nohy jemne bližšie, päty donútra, špičky do strán, ruky do modlitby, lakte vytlačia kolená jemne von, pozícia malásana. Pozerám sa pred seba. Hlboký predklon, vytlačím zadok čo najvyššie a potom stavec po stavci zdvíham svoj trup. Ruky okolo svojich uší. Vrátim ruky len voľne vedľa seba. Dokročím dopredu svojej podložky. Nádych, ruky okolo uší.
S výdychom hlboký predklon, pokrč kolena. Nádych, pohľad pred seba. S výdychom jednou aj druhou nohou zakročím a cez jeden malý klik položím celé telo do zeme. Zatlačím do dlaní, nechám jemne pokrčené lakte, pozícia kobry. Opäť hlava je v predĺžení celého chrbátu, panva jemnučko nad zemou, aktívny sedací sval, nohy sú na podložke. Hlavu nezalamujem, nezakláňam. S výdychom prejdem sedacím svalom na svoje päty, čelo do podložky a ruky položím na končeky prstov, nadvihnem svoje dlane. Dýcham. Položím dlane do zeme a opäť s nádychom na všetky 4. Prejdem panvou opäť bližšie k zemi, po druhýkrát pozícia kobry. Laketné jamky ukazujú dopredu, opäť hlava je len v predĺžení celého chrbátu. Pomaličky s najbližším výdychom opäť presuniem sedací sval na svoje päty, čelo uložím do podložky. Pozícia dieťaťa. Len dýcham, celé telo uvoľnené. Uvoľním svoje oči, sánku. Všetko, čo nepotrebujem, nechávam len tak ísť. S nádychom presuniem sa do stredu svojej podložky, rozkročím nohy čo najviac do široka, flexnem chodidla, položím dlaň na dlaň a budem sa len ťahať čo najďalej pred seba, ako dokážem a s výdychom vždy jemne popustím. Nádych čo najďalej, ruky nepokladám do podložky a s výdychom jemne popustím. A až teraz položím dlane najďalej, ako dokážem, vyhrbím chrbát, hlavu nechávam len vyvesenú smerom dole do zeme. Vôbec sa nemusí položiť až do podložky. Chcem len trochu zatiahnutý brušný sval, vyhrbený chrbát a dýchať práve do zadnej časti svojho tela. Opäť si môžeš nechať zavreté oči. Nádych, stavec postavci, zdvíham svoj trup. Pokrčím kolená a pritiahnem chodidlá k sebe. Chytím sa za končeky svojich prstov, nadýchnem sa. A len zotrvám v pozícii s rovným chrbátom. Čím pôjdu päty bližšie k vašej panve, týmto bude jemne náročnejšia pozícia. Len dých, nič viac. Opäť zabalím kolená smerom k sebe. S výdychom čelo položím na kolená. Prekrížim členky. Nádych, ruky zo strán okolo svojich uší. Ľavá ruka na pravé koleno a pravá ruka cez hrudník ukáže za mňa dozadu, potom ho položím do podložky. Nechávam vystretý chrbát a práve predná ruka sa tlačí do kolena a pomáha mi ako páka vyrotovať celé telo od brucha cez hrudník až po ramená. Nádych. Opäť vytiahnem ruky okolo uší, to isté druhá strana. Práva ruka na ľavé koleno a ľavá ruka cez hrudník. Iba sa otvorí smerom dozadu a potom sa položí do podložky. Vystretý chrbát. Predná ruka mi opäť pomáha vyrotovať celé svoje telo. Ak by to bolo náročné pre krčnú chrbticu, pozeraj sa len jemne do strany. Len dých. Nič viac, nič menej. Nádych, opäť vrátim ruky okolo uší. S výdychom dám ruky za seba. Otvorím nohy jemne do strán, pokrčím kolená, päty na podložke a začnem len prechádzať zo strany na stranu svojimi kolenami. Snažím sa, aby sa mi päty veľmi nepohybovali, aby sa mi panva veľmi nepohybovala po podložke. Nechávam už kolená na pravej strane, obidve zalomené 90 stupňový uhol a svoj trup len jemne nakloním nad svoje pravé koleno. Ruky vytiahnem okolo svojich uší. Zatiahnem brušný sval a pozerám sa pár centimetrov pred svoju nohu. Dýcham. Ruky aktívne do končekov prstov. Položím dlane do podložky. Uložím čelo do zeme. Ak náhodou zostávam aj nad zemou, ono to vôbec nevadí.
Stačí, že sa v tej pozícii budeš cítiť dobre. Len dýchaj. Pravú ruku nechaj na zemi na svojom predlakti a ľavú ruku cez hrudník vytiahni až smerom hore do neba. Opäť, ak je to náročné pre krk, pozeraj sa len do priestoru, do miestnosti. Vytiahni sa do stredu. Ak môžeš bez pomoci rúk, len poďme celú pozíciu vymeniť na opačnú stranu. Opäť kolená 90 stupňové uhly a len svoj chrbát aj svoj trup jemne nakloním nad svoje ľavé koleno. Ruky dám okolo svojich uší a budem len dýchať. Zatiahnutý brušný sval. Upriamený pohľad pár centimetrov pred svojou ľavou nohou. Položím dlane do podložky, položím čelo do podložky. Kedykoľvek by to bolo veľmi hlboko, poď trochu vyššie svojou hlavou. Priblíž ruky bližšie k svojej nohe. Opäť len dýchaj. Ľavá ruka zostane na zemi na svojom predlakti a pravá ruka cez hrudník otvorí sa až smerom hore. Pozerám sa na palec vrchnej ruky. Dýcham. Skúšam dýchať do hrudníka. Ak je to veľmi náročné pre môj krk, opäť len pozriem do priestoru. Vrátim ruku naspäť, prejdem do stredu, zatvorím kolená k sebe, zabalím sa do veľkého vajíčka. Pomalinky len posuniem svoje kolená na svoje čelo, ruky dám na spodný chrbát, špičkami ukážem do neba a potom pravú nohu len vystriem za seba. Ľava zostáva tam, kde je. Ak neviem položiť pravú nohu až do podložky, nechávam ju kľudne vo vzduchu. Ruky chránia moje telo, držím si spodný chrbát, aby som nikam nespadla. Zatvorené oči, pozícia je len statická. Vrátim pravú nohu, ukazovať smerom hore do neba a ľavá noha sa vystrie za mňa. Opäť to isté, ak nohu nepoložíš do podložky, ono to vôbec nevadí. Zostaň len dýchať. Vytiahni obidve nohy do pokrčenia, polož dlane do zeme, stavec postav si, polož chrbát. Nohy nechaj hore, ukazovať do neba. Zakrúž v členkoch do jednej a potom aj do druhej strany. Pokrčím kolená a priblížim hlavu k ním čo najbližšie. Len jedno veľké ďakujem za dnešnú prax. A potom sa už len položím do záverečnej pozície šavasany. Zostaň v nej tak dlho, ako potrebuješ, tak dlho, ako dneska potrebuje tvoje telo, tvoja myseľ, aby práve táto pozícia liečila. Namaste.